moja ruka. Pomôžte mi. Soráko, šrote tu si. Pomôž nejaký týpek šlamáku. Ahoj, ja ti pomôžem. Ahoj. A ja mám taký bicykel. Budeme kamaráti. No tak ti pomôžem. Kamaráte! A dneska tu máme takéto horské bicykle. A viac vám o nich povedia ich majitelia, títo sedláci dedinskí. Vyrobený 2000 rokov pred Kristom, jazdila na ňom panenka Mária Magdaléna. Tuto vidíte polostatky z minulého storočia. Tak ale to je polostatok po panenky Márii. A vidíte, toto je, že Ester. Toto je moja Ester. A nerada brzdí, to je fest. Kombajn, hej? Že kombajn, že na pole. Shimano Index, to si nešímajte, to je taký Japonec. A na ňom jazdil Mussolini, ten Italián taký. Má tvrdú sedačku ako betón, tlačá ako betón. Hrzavé celé strepné. No a brzdy, kvalitné brzdy. Tiež nerada brzdí. Nerada brzdy, nerada. Idú si dať preteky on a on. Pozrite, aká má mokré pazuchy. A ideme na preteky. Preteky. 3, 2, 3. Ide auto. Nože, chodte. 2, 1. Ideš. Výborný! Hej! Vyhrávam! Ja vím. Ale... Ide auto. Prvé kolo. Druhé kolo. Au, teraz. Ide a nik ide po dedine, pri Aničke zastal, na ličku boskal, a potom je takto tiško. Please, Pete, I need this. My mom is kind of homeless. Šepkal, pri Aničke zastal, na ličko ju boskal, a potom jej takto tiško šepkal. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku sľúbim. Anka, Anka. Mama, bude mať dom! Ty si začal brzdiť skoršie, takže si prehral. Mama má dom! Môžem kúpiť dom, mame! Paťo. Ja. Tento epický spot. On sa bojí, on to dá. Zaostri, tak. 1, poď. No. Keď ešte nemáte odber, tak dajte. Súhlasím. Nemáte like, tak dajte na obidvoch videách. A zdieľajte. A zdieľajte. Súhlasím. Babke, susedovi Fúha, vy ste múdri. a takým ľuďom. Babku vrátite do jej starých časov týmto bicyklom. Hej. Babku vrátite do starých časov. Donešte kofol. Dobre, 3, 2, 1. Áno. Ideš, dá.
Dajte nám donaty, lebo potrebujeme Ujovi dať nové nohy. Áno. A také veci. Potrebujeme Ujovi zaplatiť. Už uvidíme Týmka, jak padne, jak ja, no to určite, nie? Dobre, nevím. To je jedno. Daj ty, kúpne. Nie, len sa pozri na ňo. Jak on rozumie. Tu budeme mať asi najviac pádov v tomto videu, keďže tuto sa idú skákať na Olibe tento tu obrubník. Ono sa to vôbec nezdá na tom videu, ale ono je to dosť vysoké. Môžeš ísť! Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Ja som to najväčšie, tak sa skúsim. Passo bem solto. Na festa do fim de semana. Vai me parar, vai me parar, vai me parar, vai me parar. Zračky, neviem ako môžu jazdiť na tom. Však strašne dačo, len plyn dáš a ideš dopredu, žiadna námaha. Čože? Tak ja keď som bol malý, to také nám existovalo. Tomu ver, za komunistov nič také nebolo, všetko bolo dobré. Za komunista všetko zobrali, bolo pokoj. Chlapci. Čo? To je. Pamätáte si môj ten nový bičigel? Áno. No už som najazdil 10 km, takže už sa jej pokazil. Už mám tento. Je to retro bike. Budeme kamarovať? Lebo asi. Teraz chceš pridať sa. Poďme na kofor. Áňo. Aj, bolí ma ucho. Bolí ma hlava. Ani jazdiť neviete. Amatéri, ešte horšie vycyklováte. Idem domov. Jak moc na hovno. Aha, že to je jak favorit. Ideme, favorit. Majo. Jak sa dobrá to jazdí. Prehadzovačíku. Tak nič. Bicykel do zbierky! Nové MTB bicykel. Dobre, ideme fixnúť túto vec. Idem domov. Ja nemám domov. Kde mám papu? Kinda homeless. Kde mám papuča? Daj tam potom ten obrázok, vieš, že my mom's kinda homeless. Please, Pete, I need this. My mom is kind of homeless. Ja babuček mama, kinda homeless. Takže idem domov, ja nemám domov. Idem domov, ja nemám domov. Nemám ja papuča. Aj dobre, to bolo. Až duplom. Tak to nemôžem z tej schody, to není. To není možné, však ma hádať od strany na stranu. Nie, neviem. No ukáž, idem to vyskúšať. Natáčaj. Posledný deň Týmka. Dali sme tam volám tu úplne dole hlavou. To je... Ohni. Však to je tvoj bicykel. No však. To vyzerá ale strašne. Dobre. Aha, už sú tu. No však kúknite sa. 100% bezpečné. Neskúšajte doma, my sme profesionáli. Dal to. Neskúšajte doma, my sme profesionáli. Kamera v Marvele. Tanem. Kade noha, kade ryb. Počkaj. Počkaj. Hýbaj. Počkaj. Toto
trval 15 sekúnd. Hýbaj! Posielajte nám donaty, lebo potrebujeme Ujovi dať nové nohy. Áno. A také veci. Potrebujeme